Dámy a páni, strana Hlas, sociálna demokracia je si plne vedomá svojej zodpovednosti voči ľuďom, ktorí jej vo voľbách dali svoju dôveru a rovnako aj voči tým, ktorí priebežne vo všetkých prieskumoch verejnej mienky túto dôveru našej strane potvrdzujú. V rámci tejto zodpovednosti považuje Hlas za svoju najvyššiu povinnosť a najvyššiu prioritu pracovať pre ľudí. Riešiť ich skutočné problémy a vyvíjať aktivity, ktoré dlhodobo povedú k vyššej kvalite života slovenských občanov. Toto je DNA Hlasu sociálnej demokracie. Našim prvoradým politickým záujmom je preto naplňanie programového vyhlásenia vlády Slovenskej republiky, ktoré jasne pomenúva svoje ciele, a to lepšie, bezpečnejšie a pokojnejšie žiť. Splnenie týchto cieľov v koaličnej vláde je však možné len v prípade, ak všetci koaliční partneri považujú naplňanie spoločného vládneho programu za svoju prioritu. Tu chcem jasne deklarovať, že Hlas to za svoju prioritu jasne považuje. Bohužiaľ, Slovensko zažíva objektívne ťažké časy, to si musíme povedať, pretože predchádzajúce vlády pánov Matoviča, Hegera a Odora zanechali krajinu doslova rozvrátenú vo všetkých kľúčových oblastiach života, vrátane historicky najhoršieho stavu verejných financií. Čelíme hybridným hrozbám, ktoré znepríjemňujú život našim deťom aj rodičom. Zároveň sme svedkami pokusov o spochybňovanie práva Slovenska na svoje suverénne zahraničné i domáce politické postoje a snah trestať tieto postoje politickými i ekonomickými nástrojmi. Takéto objektívne ťažké časy sa dajú zvládnuť len vtedy, ak strany vládnej koalície nepovýšia svoje vlastné záujmy nad záujmy Slovenska. A je nemožné prispôsobovať sa v tejto situácii politicky celej vláde osobným záujmom jednotlivých jednotlivcov. Tu musíme dať nabok svoje osobné záujmy a dať na piedestal Slovensko. A je rovnako nepriateľné vnášať do rozdelenej slovenskej spoločnosti ďalšie konflikty, ktoré berú dôveru občanov vo vládu a jej schopnosť riešiť skutočné problémy ľudí, to, čo ľudí ozaj trápi. A jedinou možnosťou je dôsledne dodržiavať pravidlá, ktoré si vládne strany zakotvili v koaličnej zmluve, keď sme túto vládu zložili. A preto my, tu politická strana Hlas, opätovne zdôrazňujeme, že rešpektujeme rozdelenie zodpovednosti za jednotlivé rezorty a posty v vládnej koalícii, tak ako ich stanovila koaličná zmluva, ktorá je pre nás posvetná. Pomery v Národnej rade Slovenskej republiky sa od parlamentných volieb nijakým spôsobom nezmenili a pre Hlas je preto uzavretá diskusia, že post predsedu Národnej rady by mal patriť niekomu inému, len preto, že si to možno želá. Sme viazaní rozhodnutím snemu až do najvyššieho stranického orgánu, ktorý jasne trvá na dodržiavaní koaličnej platnej zmluvy a komunikujeme to už takmer 4 mesiace, že nechceme nič iné, iba rešpektovanie pravidiel. Musím to povedať veľmi jasne, že voliči Hlasu by nám nikdy neodpustili, ak by sme sa napriek ich podpore v parlamentných voľbách zriekli zodpovednosti za druhý najvyšší ústavný post v rámci krajiny a ponechali ju niekomu na základe jeho osobného želania alebo domnelého alebo nedomnelého morálneho nároku. Preto politická strana Hlas zdôrazňuje, že vládne strany majú povinnosť podporovať opatrenia vyplývajúce z programového vyhlásenia vlády. V tejto súvislosti sme sa včera dohodli na koaličnej rade, že niektoré zo zákonov, ktoré už boli na tejto schôdzi preložené, prekladáme na októbrovú schôdzu a budeme v nich ďalej viesť diskusiu v rámci koalície a až potom ich predložíme do Národnej rady Slovenskej republiky. Tu si však dovolím zvýrazniť, že budeme trvať na tom, aby boli v súlade s koaličnou dohodou a v prípade, že sa koaličná dohoda dodržiavať nebude, Hlas je pripravený obmedziť svoju politickú činnosť výručne na plnenie vládneho programu. A keďže nad rámec vládneho programu je prirodzene aj téma, ktorá posledné týždne kvári obyvateľov Slovenska, a to je odvolávanie podpredsedu Michala Šimečku, tak si vás dovolujem informovať, že Hlas si v tejto súvislosti uvedomuje, že v zásadných politických otázkach
nemôže zodpovedná strana postupovať na základe aktuálnej politickej situácie vo vládnej koalícii, ale na základe svojho dlhodobého presvedčenia a oprávneného očakávania od našich voličov. A preto vám oznamujem, že po rokovaní poslaneckého klubu aj predsedníctva strany Hlas sociálna demokracia sme sa dohodli, že ak dôjde k hlasovaniu o odvolávaní podpredsedu Národnej rady Michala Šimečku, tak Hlas jeho odvolanie jednohlasne podporí. Bola to práve naša strana, ktorá predsedu Progresívneho Slovenska ako prvá vyzvala k vyvedeniu politickej zodpovednosti a k odstúpeniu z vedenia parlamentu. A ja sa osobne priznám, že som bol presvedčený o tom, že politická kultúra pána Šimečku je na vyššej úrovni ako to, čo predvádza aktuálne. Je to práve on, kto neustále kritizuje vládnych predstaviteľov. A mal práve on možnosť ukázať, že je iný, že je lepší. Neurobil to. Naopak, štýlom svojej obhajoby ukázal, že Progresívne Slovensko a ani on osobne nie sú žiadnou reálnou alternatívou voči tejto súčasnej vláde. A je neprijateľné z nášho pohľadu, aby rodinní príslušníci vrcholového politika získali za obdobie jeho aktívneho politického života viac ako 1 000 000 eur z verejných peňazí. Prosím, všetci si spomeňme na pár mesiacov dozadu, keď opozícia odvolávala podpredsedu Národnej rady Ľuboša Blahu len preto, že zvesil obraz pani prezidentky. Dnes tým istým pokrytcom, ktorí ho vtedy išli odvolávať, vadí zvesenie obrazu, no 1 000 000 eur pre pána Šimečku im neprekáža. Je to jasný prejav dvojakého metra opozície a nemorálnosti, ktorú opozícia dennodenne predvádza. Preto vyzývam ešte raz aj opozičných poslancov, aby aj oni podporili odvolanie pána Šimečku. Všetkých tých, ktorí chceli odvolať aj pána Blahu, aby rovnako podporili aj odvolanie pána Šimečku a dokázali, že naozaj presadzujú novú politickú kultúru bez ohľadu na to, koho sa morálne pochybenie týka. Či je to predstaviteľ opozície alebo koalície. Tú politickú kultúru, o ktorej sa tak často z ich úst dozvedáme. Ak tak neurobia, strácajú akýkoľvek mandát a právo moralizovať a kázať o slušnosti. Mne osobne je veľmi ľúto, že pán Šimečka nevyužil ponúknutú šancu odstúpiť, ktorú som mu adresoval pred niekoľkými dňami. Má stále tú možnosť, aby do otvorenia schôdze tak urobil a vyhol sa hanbe, ktorá ho čaká, ak bude potupne odvolaný z funkcie. Zostáva tak naďalej iba chabou mediálnou alternatívou, a priživovanie sa na verejných zdrojoch a peniazoch ľudí je vec, ktorá musí prekážať nielen voličom koalície, ale aj opozície a najmä voličom Progresívneho Slovenska. Voličom Hlasu prekáža aj preto naši poslanci, v prípade, že ak dôjde k hlasovaniu odvolaní pána Šimečku, budeme spoločne s celou koalíciou hlasovať za odvolanie pána Šimečku z pozície podpredsedu Národnej rady. Ďakujem veľmi pekne.